Mozku a očami Puškina a jeho súčasníkov, taký je názov výstavy v Bratislavskom ruskom centre vedy a kultúry. Otvorili ju za účasti Elizavety Ukrajinskej, solistky Sankt-Peterburského domu hudby. Koncert bol vynikajúci, skutočne aj výber repertoáru. Bolo to zahraté veľmi dynamicky, no napríklad Let včeliaka som ešte v živote nepočula v takomto prevedení. Nikdy som ju doteraz nepočula, bohužiaľ. Sme vlastne kolegyne. Ja spievam, ona hrá. Ako som ju už povedala, veľkolepá hra. Bolo to naozaj veľmi pekné. Veľmi dávno som mal možnosť takto si posedieť a vypočuť takto kvalitnú hudbu. A budem mať cťou, keď ešte niekedy ma pozvú a budem si môcť vypočuť nejaký podobný koncert. Svojimi výkonmi Elizaveta počas svojho klavírneho vystúpenia privádzala divákov a poslucháčov do vytrženia, prezentovala autorov, ktorí mali k Puškinovi určitú najmä umeleckú väzbu. Bol to Mozart, Čajkovský, ale napríklad aj Musorský a jeho obrázky z výstavy. Došlo aj na bratislavského rodáka Johana Nepomuka Humela. Elizaveta nie je len skvelým klavírnym virtuózom, ale aj dokonalým znalcom histórie hudby. Klasická hudba je to, čo absolútne bez slov môže zasiahnuť srdce každého človeka, hovoriaceho akýmkoľvek jazykom. Samotná výstava prevedie návštevníka dobovou Moskvou s bohatými panskými sídlami či veľkolepými bulvármi. Sú tam aj podoby z nepuškinových známych a šľachticov. Práve tieto reálie ovplyvnili Puškina a jeho literárnych hrdinov ako Onegina či Godunova. Dnešným večerom pokračujeme v sérii podujatí venovaných 225. výročiu narodenia Alexandra Sergejeviča Puškina. Tejto požiadavke poslanca Národnej rady a folkloristu Romana Malatnica samozrejme Elizaveta rada vyhovela. Elizaveta je víťazkou medzinárodnej klavírnej súťaže v Brémach, Manchestri alebo v Rostove. Jej vystúpenia ju priviedli do celej Európy, Veľkej Británie a Ameriky. Narodila sa v Offenbachu nad Mohadom v Nemecku a vyrastala v Petrohrade v Rusku. Z Bratislavy, Viliam Šuška.